Ak ti kučery po umytí rýchlo strácajú tvar a definíciu, chyba môže byť v stylingu. Stále vám hovoríme, styling je nevyhnutný krok pri vašej kučeravej rutine. To preto, aby ti vlasy ostali krásne definované viac dní. Ale aké produkty na styling použiť? Dnes si predstavíme stylingových pomocníkov od značky Jessie Curl. Ako prvé tu máme gel. Extra silná fixácia bez lepivého pocitu. Pomáha udržať definované kučery a minimalizuje frizz. Ďalším skvelým pomocníkom od Jessie Curl je Confident Coils Styling Solution. Tento produkt má krémovejšiu konzistenciu, dodáva jemnú fixáciu a krásnu štruktúru. Rocking Ringlet Styling Potion. Tekutý stylingový produkt, ktorý podporuje tvorbu kučier už počas aplikácie. Ideálny pre ľudí s jemnejšími vlasmi. A čo takto Gelabration Spray? Ľahký gel vo forme spreja, vhodný na osvieženie kučier počas dňa alebo ako ľahká fixácia pre jemné vlasy. No a ako posledný tu máme Awe Inspiring Spray. Dokonalý pomocník na refresh medzi umývaniami. Reaktivuje styling bez dodatočného zaťažovania vlasov. Ak chceš, aby tvoje kučery boli krásne, definované viac dní, styling je kľúčový. Produkty Jessie Curl kúpiš na kučeravé.sk. Tak ktorý vyskúšaš ako prvý?